Ahojte blíženci. Ja vás všetkých zdravím. Pozrieme sa vám na horoskop od 26. do 1. februára. Ešte predtým si tu dáme ale Skyriet prúvodci, nejaký odkaz, ktorý tu má pre vás zaznieť. Možno vás niečom posunie dopredu, alebo vám niečom pomôže, ak hľadáte momentálne na niečo nejakú odpoveď. Hej. Uvidíme, čo sa tu pre vás skrýva. Čo máte vedieť, blíženci? Poprosím pre blíženca. Blíženci, nepremárnite šancu. Prichádza čas naplnenia plánov, úspechu a prosperity. Všetky neúspechy a sklamania zostanú za vami. Čas, čoskoro a obdobie jary. Blíženci moji, táto karta ti vlastne hovorí o tom, že prechádzaš z ťažkého obdobia, kde si mohla zažiť veľa sklamaní, že prechádzaš do fáze takého naplnenia radosti, áno? Vy tu opúšťate proste nejakú neúrodnú pôdu pre vás. Tento kufor, tuto, ak si všimnete, aj ten klobúk, aj topánky, je vlastne, predstavuje nejaký proces v tvojom živote. Ty sa tu zbavuješ nejakej záťaži, nejakej minulosti, ktorá tebe už neslúži. Po niektorí tuto môžete byť v nejakom takomto období, stojíte na prahu nejakej zmeny, rozmýšľate, či tú zmenu uskutočniť alebo neuskutočniť. Áno, ale je na čase vystúpiť z komfortnej zóny blíženec. Blíženci, aby potom zase ma nekameňovali, že komu to patrí. Áno, a ja som iba človek, mám znamenia pred sebou, ale je to pre znamenie blíženec. Áno. Jednoducho ty sa odhodláš, blíženec, vykročiť. Ty urobíš zmenu vo svojom živote a spravíš dobre. Zahodíš všetko, čo ťa vo tvojom živote už vlastne nenaplňuje, hej, zbaví sa nejakej záťaže. Tuto. Ty vykročíš do neznáma. Vydá sa na novú cestičku. Môžeš prechádzať nejakou fázou takej neistoty, ale ty spravíš tie kroky. Za tým svetlom tuto. Niesol, áno, nejakú dlhodobú záťaž. Nejaké sklamania, hej. Ale ty to odhodíš. Ty to zanecháš za sebou všetko. Máte za sebou, blíženci, po niektorí nejakú stagnáciu vo vašom živote. Vám sa nemuselo dlhšiu dobu dariť. Čo sa týka aj, mohli ste byť aj v nejakom vzťahu, kde ste sa necítili byť emocionálne naplnení. Hej? Po niektorí tu ešte stále môžete zotrvávať a zvažujete tú zmenu, či stade odísť alebo neodísť. Vy tú zmenu urobíte. Vy nepremárnite šancu, blíženci. Títo anieli ti vlastne vravia o tom, že ty si podporovaný a vedený. Že ak sa rozhodneš výjsť na novú cestičku, áno, aj keď sa ti tá cesta zdá zatiaľ neistá a pochybuješ o nej, máš vedieť, že tá cesta je pre teba správna. Je na čase jednoducho odhodiť všetky tieto záťaže, ktoré sú na tvojich ramenách. Jednoducho prichádza čas na naplnenie tvojich plánov.
nad ničím si tu dlhodobu mohla zvažovať, uvažovať, trápila ťa neistota, nejaký strach. Ale vydáte sa to. Mnohí z vás nájdete tu takú silu, odvahu vykročiť novým smerom a spravíte dobre. Odhodíte všetko túto záťaž, ktorú ste si niesli na svojom hrbe, takzvané povedané. Po niektorí môžete ešte stáť na takej križovatke, áno, a nevedieť, ktorým smerom sa máte vybrať, alebo či robíte správne, áno. Tak máš vedieť, že nemáš premárniť šancu tvojho života, zbaviť sa všetkého nepotrebného, všetko, čo ťa ťažilo z minulosti, všetky prehry, všetky pády, áno, nejaké nezdary, lebo máte tu za sebou kopec takých vecí nevydarených vo svojom živote a je na čase to opustiť. Ak sa to týka blíženci vzťahu, ty máš vedieť to, že prichádza vlastne v tom vzťahu konečná fáza nejaká. Máš si uvedomiť, aj keď ešte stojíš, niektorí stojíte, hej, na tej križovatke, jak som povedala, že sa máš zbaviť vlastne všetkých pochybností o sebe, ktoré ťa brzdia. Zbaviť sa nejakého vzťahu, či je to pracovný, alebo teda skôr mi to ide do osobného vzťahu. A vykročiť novým smerom. Nemá sa zdržiavať stále v nejakej takej, kde ty nevidíš takzvané to svetlo, hej, tvoja duša ťa aj tak povedie novým smerom, ty pôjdeš za týmto svetlom. Ty sa teraz môžeš ešte niektorý nachádzať proste na takom mieste, ako keby si mal okolo seba iba tmu, všeť, ty tam nevidíš naplnenie, ty tam nevidíš šťastie, ty tam jednoducho si, bojíš sa vykročiť z komfortnej zóny, ale nájdeš tú odvahu. Proste nemáš premárniť svoju šancu, blíženec, OK? Pozrieme vám, teda cez týždeň sa mi motá jazyk. Vykladám už dlhšie, tak už sa mi to moce všetko. Pozrieme vám týždeň, čo vás tu čaká, ale máte tu naplnenie, blíženci, nemusíte sa báť vykročiť. Vy tu máte aj požehnanie z hora, aby ste sa vydali novým smerom. No, blíženec. Vy tu dlhšiu dobu môžete mať snahu o také oslobodenie, hej. Vy odísť z niečoho, čo vás väzuje, môžete byť v nejakom vzťahu. V tom vzťahu sa vy dlhšiu dobu cítite taký nenaplnený, ale ako keby vás stále niečo tam, máte tam nejakú pripútanosť, niečo vás tam drží, ale hlboko vo svojej duši by ste najradšej už odišli odtiaľ, vás to tam nenaplňuje. Máte tu snahu o také oslobodenie a vám sa to podarí, blíženci. Môže byť, že nejaká žena toto bojuje aj dlhšiu dobu, niečo ohľadom zdravia. Áno, že máte tu nejaké problémy ohľadom zdravia. Áno. Ak sa dlhšiu dobu ženy, blíženci, po zdravotnej stránke necítite dobre, tak by trebalo zájsť na nejaké vyšetrenie. Áno. Netreba svoje zdravie s ním hazardovať. Jednoducho treba začať myslieť viacej na seba. Áno? Po niektorí tu môžete ale odhaliť niečo také a to bude pre vás proste to nakopnutie, že sa vydáte tým novým smerom, že opustíte to, čo vás väzuje. Proste nemanželský vzťah. Niekto. Vy ste tu dlhšiu dobu mohli v tom vzťahu cítiť niečo, že je neúprimnosť. Áno, aj nedôvera.
tom vzťahu mohla byť. A proste je tu veľká pravdepodobnosť, že vy to tu tento týždeň nejako odhalíte, vy to tu odseknete sa od toho, vlastne odídete od toho, čo vás dlhodobo tak zväzovalo a vydáte sa tým novým smerom. Máte tu nový taký životný úspech, ale je jasné, že to není bez úsilia, hej? Bude vás to stať úsilie, ale máte vedieť, že pocítite také naplnenie. Odhalíte to. Po niektorí, ako som vravela, nejaký takýto mimo manželský vzťah. Áno? Vyjde to na povrch. Niekto tu môžete ale aj prežívať nejakú stratu. Stratu nejakej ženy. Môže to byť, že ste prišli o matku. Hej? Niečo takéto. Môžete tu mať strach o svoju matku. Možno, že vaša matka je chorá. Niečo takéto tu niekto proste budete riešiť. Ale ak sa to netýka toho, hej, že vašej matky, tak proste tuto vy opúšťate, muži, tu opúšťate nejakú ženu. Pre inú ženu. Vy tu proste, aby sme sa z toho vymotali, je tu proste nejaký vzťah. Je tu vzťah mimo manželský. Dojde odhaleniu tomu podrazu, áno? Vyškryštalizujú sa proste von tie nezhody, ktoré tam dlhšie mohli byť, že prečo to tam bolo. Príde proste k tomu odhaleniu. Vy sa rozhodnete urobiť potom tie zmeny. Niečo pre seba spravíte. Áno, vydáte sa novým tým smerom. Hej? Vlastne vy ste si tu mohli stále niečo nahovárať. Áno, mať nejaké ešte, že áno, zlepší sa to, alebo niečo. Ale proste príde taká strata už tých vašich domienok a jednoducho sa rozhodnete odísť z toho. Vyslobodíte sa, hej, z takéhoto vzťahu. Jasné, že to nemôže byť pre každého, ale niekto tuto takéto bude proste riešiť. Takisto, blíženci, dajte si pozor, ak vám tento týždeň budú chodiť nejaké ponuky. Áno, môžu byť zdánlivo až také lákavé. Tie ponuky si overte, preverte, dajte si pozor na svoje osobné veci. Keď aj niekam budete cestovať, dajte si pozor na cesty, áno. Môže byť, že niekto tu budete riešiť niečo ohľadom auta, ale výstraha na cestách tento týždeň. Na svoj majetok, na svoje osobné veci. Áno, keď sa budete niekde prepravovať, aby vám tuto niekto niečo nečmajzol, alebo keď k vám budú chodiť nejaké ponuky, overovať, preverovať, aby vás tu niekto nepripravil o peniaze. Dobre? Tento týždeň. Máte tu proste nejaké straty, by vám tuto hrozili. Hej? Či straty na majetku. Takže treba byť tento týždeň opatrný. Hlavne na tie podvody. Ak tu máme aj starších ľudí, nenaletieť všelijakým takýmto ponukám. Áno, išli by ste do strát, finančných strát. Blíženec. Ako som vravela, pozor na podvody, pozor na majetky. Tento týždeň si svoje veci strážte ako oko v hlave, aby ste tuto nešli do strát overovať, preverovať ponuky. Áno, niekto sa tu môžete trápiť nad stratou nejakej ženy. Môže byť, že matku ste mali chorú, prišli ste o ňu, alebo budete riešiť niečo takéto. Alebo nejaký muž tu prišiel o nejakú ženu, trápi sa nad jej stratou, hej. Je tu veľa možností. Pre každého niečo iné. Tuto.
Niekto, ako keby ste tu boli aj, že sa budete v tomto týždni cítiť taký bez energie, ako keby ste mali stratu energie, môžete byť vyčerpaní, hlavne ak tu prechádzate dlhšiu dobu nejakými zdravotnými problémami, áno, alebo dlhšiu dobu sa tu trápite v niečom nenaplňujúcom, vás to oberá o vašu energiu, hej. Niektorí tu môžete mať problémy so zrakom, budete riešiť očného doktora, áno, že máte zlý zrak proste. Niečo takéto, nejakú takúto vecičku tu môžete niektorí riešiť. Ale skôr mi to ide aj, že veľa z vás sa tu rozhodne ísť tým novým smerom. Dáte sa vlastne na taký ústup od tých problémov, hej, lebo sa cítite už vyčerpaní. A ako som povedala, oberá vás to strašne veľa o vašu takú energiu a vy ste na konci síl po niektorí. Nehazardovať tento týždeň. Ak tu po niektorí ľúbite hazardovať alebo niečo takéto, pôjdete do straty. Môžete tu mať starosti proste o nejakých starších členov, hej, po niektorých, každého sa to rieši niečo iné, dozviete sa tu proste aj nejaké správy, áno, môže aj vám kolísať tlak. Vy môžete sa cítiť v tomto týždni viacej podráždení, či už z tých informácií, ktoré k vám prídu, áno, hlavne ak sa to bude týkať nejakých starších príbuzných, starších členov rodiny, hej, že tuto budete niečo riešiť ohľadom nich. Ale blíženci všeobecne, aj keď budete pod takým vnútorným napätím pociťovať vnútorný nepokoj, není to nič, čo by ste vy nezvládli. Len po niektorých tu môžete byť enormne už vyčerpaní z nejakých dlhodobých, áno, záležitosti, lebo po niektorých sa zdržujete proste na nejakej križovatke, zvažujete zmenu, urobiť tú zmenu, neurobiť tú zmenu, ale veľa vás ich tu urobí. Rozhodnete sa, vyslobodíte sa z niečoho, čo vás dlhodobo zväzovalo. Je to pre každého niečo, ale aj keď vás to bude stať úsilie, vy to zvládnete. Blíženci, hej? A niekto tu môžete aj riešiť, máte nejaké také dieťa, ktoré je trošku viacej hyperaktívne, že niečo budete riešiť ohľadom toho dieťaťa. Môže byť, že aj niektorí sa z toho cítite už taký vyflusaný. Hej, že budete hľadať nejakú pomoc pre to dieťa alebo niečo, aby ste ho skľudnili proste. Ale vy to poriešite, nemusíte sa báť. Niektorí tu máte enormne hyperaktívne dieťa a to vás môže vlastne takto aj vyčerpávať. Ale skôr mi toto ide do tých vzťahov. Dozviete sa tu po niektorí niečo nepekné, ale vy sa z toho vyslobodíte. V tom vzťahu bola dlhšiu dobu aj tak nedôvera. Tam ste vy niečo tušili. OK, blíženci, ja poviem k tomu toľko. Snad sa z toho vysomárite, budete vedieť, komu čo patrí, áno, ale máte vedieť, že nemáte premárniť svoju šancu, hej. Dávajte si pozor na svoje majetky, na cesty, áno. Nehazardovať zbytočne s peniazmi tento týždeň. Nepožičavajte peniaze, nemuseli by sa vám vrátiť. A ja vám prajem, aby ste tento týždeň čo najlepšie zvládli a držte sa.